Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Hlaváč a opäť som vybral niekoľko otázok od vás, ktorým sa budem venovať. Dnešnými témami sú rozdiel medzi zastávanou, obytnou a užitkovou plochou, tiež výhody, nevýhody kúpnej, respektíve darovacej zmluvy, možnosť vlastného projektu, prípadne jeho úpravy v rámci programu Pohodová stavba a tiež možnosť riešiť doplnkovú stavbu na hranici pozemku. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, chcem sa pre upresnenie spýtať, aký je rozdiel medzi obytnou, užitkovou a zastávanou plochou. Ďakujem. Dobrý deň. Pod zastávanou plochou je možné chápať plochu, ktorá je spojená s terénom, čiže zvyčajne sa jedná o pôdorys prvého nadzemného podlažia. Pod užitkovou plochou je možné chápať súčet plôch obytných miestností, a to vrátane príslušenstva, ako sú napríklad komory, kúpeľne, WC, technické miestnosti. Pod obytnou plochou je potrebné vnímať súčet plôch obytných miestností, ako sú detské izby, spálňa, obývačka. Samozrejme pri výpočte týchto plôch platia zásady, že izba musí mať najmenej 8 m2, musí byť zabezpečené priame denné osvetlenie, čiže izba by mala mať okno, zabezpečené kúrenie a tiež, aby bolo zabezpečené buď priame, alebo dostatočne nepriame vetranie danej miestnosti. Prejdem k druhej otázke. Zdravím, dostaneme od manželkyných rodičov pozemok, ale chcem sa spýtať, je lepšie to mať cez darovaciu zmluvu alebo kúpnu? Ďakujem za radu. Dobrý deň. Je to situácia, s ktorou sa častokrát stretávame, lebo naozaj veľa klientov má pozemok priamo od rodiny. Nie je možné povedať, ktorý z týchto typov je jednoznačne lepší. Hlavnou výhodou darovacej zmluvy je, že máte ušetrené finančné prostriedky za kúpu pozemku, nakoľko darca od vás nemôže žiadať protihodnotu. A to ani do budúcna. Nevýhodou darovacej zmluvy je, že darca môže svoj dar požadovať späť, ale to za podmienky, ak by ste hrubo porušovali dobré mravy voči nemu. Menej známou nevýhodou je, že by ste o ten dar mohli prísť v prípade, ak by sa darca dostal do dlžôb a mohlo by dôjsť, že o ten pozemok prídete, ale samozrejme za splnenia určitých podmienok. Zároveň pri takto darovanom majetku vám to môže znižovať podiel na budúcom dedičstve. Samozrejme zase za splnených podmienok. Pri kúpnej zmluve je samozrejme nevýhoda to, že sú potrebné finančné prostriedky. Ale napríklad pri kúpnej zmluve medzi rodinou je dôležité, aby došlo k prevodu financií. Nakoľko, ak by sa jednalo o fiktívnu kúpnu zmluvu a žiadne finančné prostriedky by neboli poukázané, je možné, že by sa jednalo o neplatný právny akt. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, sme v situácii, že máme projekt, máme stavebné povolenie, ale pri otázke, ako financovať stavbu, nás oslovil váš program Pohodová stavba, lebo máme byt, ktorý chceme predať. Vieme, že pre klientov robíte aj projekty, lebo ten náš chceme prerobiť, našli sme veci, ktoré nám už nevyhovujú. Vedeli by ste to prerobiť? Ďakujem. Dobrý deň. Aj v rámci programu Pohodová stavba, ktorým sa rieši financovanie výstavby, u nás klienti získavajú komplexné služby, čiže viete sa rozhodnúť pre prerábku projektu, čiže by sa vychádzalo z vášho, len by sa upravil, alebo by sme vám pripravili na novo kompletne navrhnutý projekt rodinného domu podľa vašich predstav a želaní. S tým, že výhodou vo vašom prípade je už vydané stavebné povolenie, čiže predpokladám aj rýchlejšiu predstavebnú prípravu. Prejdem k štvrtej otázke.
Dobrý deň, máme pozemok, ale okrem domu by sme chceli aj sklad. Stačil by aj menší, ale keďže máme menší aj pozemok, tak by sme sa dostali s ním až na hranicu pozemku. Viete to urobiť? Ďakujem za odpoveď. Dobrý deň. Presnejšie samozrejme by som sa vedel vyjadriť, kebyže poznám konkrétne parametre vášho pozemku, ale teraz vo všeobecnosti. Aj keď zákon hovorí, že drobné stavby je možnosť umiestniť k hranici pozemkov, ale za podmienky, že nie je trvalo obmedzený účel užívania susedného pozemku. Čiže by som určite predpokladal, že pre takéto riešenie osadenia aj tejto doplnkovej stavby na pozemku bude potrebné si zabezpečiť písomný súhlas suseda, aby stavebný úrad nezamietol, respektíve nepožadoval zmenu osadenia tejto doplnkovej stavby. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu. Verím, že som mnohým z vás pomohol svojimi odpovediami a budem sa tešiť opäť na videnie pri ďalšej časti.